Milé dámy, tak ja vás vítam na tomto webinári, ktorý je prioritne určený pre nás ženy a je prioritne určený pre špeciálne obdobie žien, ktorým si prechádzame my ženy, všetky, ktoré vlastne sa toho veku dožijeme. Je to obdobie perimenopauzy, menopauzy a postmenopauzy. Webinárom vás budem sprevádzať ja, volám sa Danka Gieciová a spolu s mojím partnerom Ladislavom Violom už viac ako 10 rokov sa venujeme problematike zdravého životného štýlu. Keďže som si prešla obdobím menopauzy, tak som si špeciálne pre nás ženy, ktoré sa pripravujú na toto obdobie vo svojom živote, pripravila a otvorila ženskú skupinu na Facebooku, ktorá sa volá Ženy pre ženy. A ja vás teda pozývam do tejto skupiny všetky, pozvite si tam svoje priateľky. Určite sa lepšie budú vedieť na obdobie menopauzy pripraviť a čerpať z informácií, ktoré si tam my ženy medzi sebou odozdávame. No a ja by som teraz rada prešla, ak ma teda pustí môj počítač, rada by som prešla na obdobie, ktoré s tou menopauzou súvisia a prejavujú sa nám rôznymi teda nepriaznivými takými vplyvmi na našom zdraví. Čiže stretávame sa v tomto období s takými zvýšenými problémami, ktoré súvisia s trávením, ktoré súvisia možno s nadúvaním, so zápchou a s tým súvisiacou aj nadváhou, čiže trpíme zvýšenou hmotnosťou, na ktorú sme možno predtým neboli zvyknuté. A určite mi dáte za pravdu, že mnohé z nás v období menopauzy máme málo energie, cítime sa vyčerpané, mávame zlú náladu, častokrát upadáme do také melancholie, možno až depresie. A určite za to môže aj nekvalitný spánok, pretože v tomto období menopauzy naozaj my ženy častokrát trpíme aj zlým zaspávaním, pomalým zaspávaním a nekvalitným spánkom, čiže častokrát sa v noci aj budíme, čo nám teda z tej energie ešte viacej odoberá. No ako sa rozprávam so ženami v tomto období, tak mnohým ženám v tomto čase nabehnú kardiovaskulárne problémy, ktoré súvisia so zvýšeným krvným tlakom, so zvýšenou hladinou cholesterolu. Môže sa v tomto objaví prejaviť aj zvýšená hladina krvného cukru. No a veľa žien sa sťažuje aj na bolesti a opuchy klbov, na artrózu, že ich trápi reumatoidná artritida. No a keď sa rozprávame o menopauze a o trávení, o vláknine, tak veľa žien si získa aj Crohnovú chorobu, ulceróznu kolitídu alebo nejaké iné ochorenia súvisiace s tráviacím traktom. No ja môžem povedať, že takým spoločným menovateľom všetkých týchto problémov sú vlastne črevá. Je náš tráviaci trakt, do ktorého patrí samozrejme žalúdok, patria tam tenké črevo, hrubé črevo. No a toto všetko súvisí aj s množstvom a kvalitou vlákniny, ktorú dokážeme do svojho tráviaceho traktu dostať najčastejšie vo forme stravy. Mňa ako ženu šokoval jeden údaj, ktorý si tu môžete aj vy prečítať, že až 80% žien má chronický nedostatok vlákniny. To znamená, že len 20% žien má vo svojom organizme dostatočné množstvo vlákniny a tým pádom sa vyhnú tým problémom, o ktorých som hovorila v predchádzajúcich slajdoch. Ako Svetová zdravotnícka organizácia hovorí, denne potrebujeme prijať alebo dať do svojho tráviaceho traktu 30 až 40 gramov vlákniny. A čo je reálne číslo? Reálne číslo je, že v potravinách priemerne príjmeme alebo spapáme iba 15 gramov vlákniny a tých 15 gramov je vlastne iba polovička potrebné vlákniny, ktorú náš organizmus naozaj k tomu správnemu fungovaniu tráviaceho traktu potrebuje. No a poďme sa pozrieť na to, prečo je vláknina pre nás dôležitá. Čo tá vláknina dokáže v našom tele urobiť.
dokáže nám čistiť, pozametať čreva od toxínov. My všetky už sme dospelé ženy a vieme, že cez potraviny, cez vodu, cez vzduch vlastne dostávame do svojho tela aj toxické látky, ktoré potrebujeme tráviacím traktom vlastne presunúť do hrubého čreva a odtiaľ, aby sa dostali toxíny z nášho tela von. V tomto procese nám vie pomôcť vláknina. Kvalitná vláknina nám dokáže ovplyvniť hladinu krvného cukru a cholesterol. Dokáže nám zastabilizovať krvný tlak. Okrem iného, čo je veľmi dôležité, zlepšuje aj naše trávenie a naše vyprázdňovanie. Nepoznám človeka, ktorý by mal v poriadku trávenie a trpel by zápchou. Pomáha nám vláknina s hormónmi, urychluje metabolizmus a čo je veľmi dôležité, tak má vplyv aj na kvalitu našej pokožky a pleti. No a dostávame sa aj k tomu, že vláknina je veľmi dôležitá, pretože nám znižuje únavu. A skúsme sa teraz spoločne pozrieť, milé ženy, či ten spôsob, aký žijeme, náš životný štýl, ako sa staráme o svoje zdravie, či nám dovoluje žiť náš život naplno, či si ho vieme vychutnať tak, ako si to predstavujeme, že by sme to chceli, že by sme si to želali. A ja začnem na tomto slajde presne od konca, pretože za mňa najdôležitejšie a podstatné vlastne v tom našom procese života, aby sme si dopriali to, čo chceme, to, čo potrebujeme, je vlastne nedostatok prístupu k spoľahlivým znalostiam a informáciám. Častokrát v tejto modernej dobe siahame po našom kamarátovi Google, vygooglíme si úplne všetko, čo chceme, avšak nemáme zaručený zdroj, kvalitu a naozaj opodstatnenosť informácií, ktoré tam nachádzame. Preto je veľmi dôležité, už sme dosť staré alebo zrelé na to, aby sme si dokázali nájsť taký informačný kanál, ktorý je overený, v ktorom vystupujú odborníci, špecialisti, vedci, lekári, odborníci a výsledky alebo informácie, ktoré nám odovzdávajú, sú overené, sú za nimi certifikáty, vedecké výskumy a uznania a ocenenia, ktoré sú zábezpekou naozaj kvality týchto informácií, ktoré nám vedia náš život skvalitniť a zlepšiť. Ďalším takou prekážkou v tom, aby sme si naozaj dokázali život užívať naplno, je stres, niekedy aj každodenný, a nedostatok spánku. Určite budete so mnou súhlasiť, že toho stresu v dnešnej dobe sa na nás valí zo všetkých stran neúrekom a pokiaľ nevieme a nemáme informácie alebo techniky, metódy, ako s tým stresom narábať, ako sa vlastne od neho oslobodiť, tak sme v strese v jednom kuse. A vlastne takým stresujúcim hormónom je kortizol, ktorý naozaj nám zabezpečí, že možno niekedy máme aj ten lepší výkon, podáme ho v takej zvýšenej miere kvalitnejšie pod tým dopingom stresovým, kortizolovým, to dokážeme, ale ten stres nie je dobrý, keď ho máme v popoludňajších hodinách, podvečerných a večerných hodinách a keď pod vplyvom kortizolu si líhame do postele a snažíme sa zaspať. Aj s týmto sa dá naučiť pracovať, dá sa vlastne siahnuť po technikách, ktoré nás prevedú od toho kortizolu až takému melatonínu, ktorý je veľmi dôležitý na kvalitný spánok, pretože keď budeme dobre vyspaté, tak budeme mať aj dostatočné množstvo energie a budeme sa vlastne vedieť lepšie v tom živote uplatniť, budeme mať také lepšie naplnenie z toho každodenného života. No a dostávame sa k bodu, ktorým je strava. Máme tu, že nesprávna strava. Veľa žien sa mi priznáva, že sa nestíhajú kvalitne stravovať počas dňa, hlavne v pracovných dňoch. Siahajú po takých rýchlych fast foodových jedlách, jedia častokrát za pochodu, čiže postojačky.
nedokážu alebo siahajú po potravinách, ktoré sú priemyselne spracované, ktoré nakupujú v hypermarketoch, ktoré vlastne veľmi rýchlo rastú, alebo aj nekvalitné druhy mesa papajú, čiže tá nesprávna strava nám taktiež ovplyvňuje kvalitu alebo nekvalitu nášho života. No a keď takto vlastne máme málo dobrých informácií, žijeme v strese, máme nekvalitný spánok, nepapáme stravu, ktorá by nás vedela vyživiť, tak nemáme dostatok energie. A tá energia, ktorá nám chýba, nás doma ukladá na ten gauč, čiže nič sa nám nechce sa nám hýbať. Nevieme si do svojho života zaradiť šport a pohyb tak, aby sa nám práve ten pohyb, zdravý pohyb a v dostatočnom množstve pohyb podpísal pod naše zdravie. Čiže aj ten sedavý spôsob života je veľmi nebezpečný a nášmu zdraviu vôbec neprospieva. No a tu sa dostávame už k tomu, že ženy mi častokrát kladú otázku, aké sú najlepšie zdroje vlákniny. Aké druhy vlákniny mi vedia urobiť tú najlepšiu prácu v mojom tele. Takže poďme sa na to pozrieť postupne. Zelenina. Aká zelenina? My ženy častokrát siahame po takých šalátových zeleninách. Kolega volá také ženy, že sú šalatienky, že jedia takú krehkú zeleninku, ktorá presne teda vôbec tú vlákninu takmer neobsahuje. My by sme si mali vedieť zaradiť do svojho jedálnička zeleninu, ktorá je tvrdá, má takú pevnejšiu konzistenciu. Je to koreňová zelenina, mrkva, petržlen, zeler, sú to rôzne druhy tekvice, alebo je to baklažán, je to cuketa, je to červená repa, proste zeleniny, ktoré ten dostatok vlákniny obsahujú, by sme mali papať na dennej báze. Veľa žien sa mi prizná, že však papám koreňovú zeleninu nedelu z hovedzieho vývaru, tak to je ako veľmi malý zdroj vlákniny v podobe zeleniny. Druhou súčasťou zdravej vlákninovej potraviny je ovocie. Ovocie, ako sú napríklad banány, hrušky, jablká. K ovociu patrí aj veľmi zdravé ovocie, to je avokádo. A však tu si musíme pri tých väčších druhoch ovocia dávať pozor aj na cukry, lebo my tých veľa cukru naozaj nepotrebujeme dostávať do nášho telička, pretože nám škodí. Skôr to ovocie, ktoré vidíte aj na obrázku, je také bobulovité, sú to čučoriedky, černice, brusnice, napríklad jahody. Obsahujú menšie množstvo cukru ako napríklad tá hruška. No a poďme na strukoviny. Strukoviny sú taká veľmi tabu téma, pretože ženy sa strukovinám dosť vyhýbajú z toho dôvodu, že trpia po ich konzumácii rôznymi druhmi problémov, ako je nafúknuté brucho, vetry, pocit veľkého brucha a nepríjemné pocity v tom traviacom trakte. Preto sa vedome tým strukovinám vyhýbajú. Ak by ste však chceli vedieť, ako si strukoviny dopredu pripraviť, nafermentovať a potom ich aj uvariť tak, aby vám tento problém s týmito vecami, ktoré som teraz spomínala, že strukoviny vedia v traviacom trakte urobiť aj taký trošku chaos alebo nepríjemnosť, tak sa ma pýtajte, ja vám na to veľmi rada odpoviem. No a štvrtou samostatnou kapitolou, ktorú milujem, je zaradiť do jedálnička teda celé zrna obilnín. Zámerne hovorím celé zrna a nie pomleté obilniny v podobe múky. Celé zrna obilnín obsahujú aj šupku, ktorá je ako taká metla v traviacom trakte. Dokáže nám tam veľmi pekne poupratovať, vyzametať, ale práve to celé zrno je veľkým zdrojom vlákniny. A ja hovorím o takých zrnách, ako je napríklad fermentovaná a uvarená pšenica, jačmeň, ovoz, špalda, pšeno alebo pohánka. A teraz taký jeden tip, ktorý vám prezradím. Ak si dokážete správne pripraviť a každý deň v podobe aspoň 2 polievkových lyžic zaradiť na svoj tanier jačmeň, tak sa môžete tešiť na to, že sa vám spustí taký proces
prírodzeného úbytku hmotnosti, ktorý nebude taký veľmi naraz viditeľný, ale vy postupne budete vidieť, že z tej hmotnosti vám ubúda a že sa aj cítite oveľa, oveľa lepšie. A preto je tá vláknina taká dôležitá nielen pre to trávenie, ale to dobré trávenie nám dokáže urobiť aj ten dobrý pocit z nás samých. Dobre sa cítime vo svojej koži a sme plné energie, elánu, tak si ten život dokážeme aj úplne iným spôsobom užívať. No a ako som sa ja vlastne dostala k vláknine, akú skúsenosť osobnú mám ja s týmto problémom v období mojej menopázy, tak môžem vám prezradiť, a teda ja to hovorím aj otvorene, že do menopázy som hupla úplne nepripravená. Proste som nesledovala signály svojho tela, nebola som voči svojmu telu taká pozorná a citlivá. A teraz si spätne viem vyhodnotiť, že telo ma upozorňovalo, že tá menopauza sa blíži, ale ja som to podceňovala. Nemala som dostatočné množstvo ani informácií, ani žien vo svojom okolí, ktoré by mi o tom možno niečo aj tak iba náhodne alebo príležitostne porozprávali. A tak ja som sa do menopauzy dostala, poviem, že nepripravená. Začala som pociťovať hlavne také spomalené trávenie, hej, stály pocit plnosti v brúšku, v žalúdku, zhoršila sa mi kvalita pleti a čo ma teda extra mrzelo, to bolo presne to, že hoci som bola celý život štíhla, tak som začala priberať a tuk sa mi začal ukladať presne tam, kde som si to najmenej priala, čiže oblasť brúška, bokov, zadku, stehien a to ja akože v takomto prevedení sa nemám rada, proste to mi vôbec nevyhovovalo. No a sprievodným javom toho všetkého bola aj únava. Bola som unavená a s tým súvisela aj moja zlá nálada, čiže nechuť do nejakých aktivít a to ma v podstate ubíjalo a neubíjalo to iba mňa, ale ubíjalo to aj celé moje okolie, hlavne môjho partnera, ktorý ma tak nespoznával. No čo vám budem hovoriť, nespoznávala som sa ani ja samu seba, proste taká som nikdy nebola. Preto som začala skúšať všetko. Zaradila som do svojho jedálnička zelené smoothies a tým, že ja trpím studenými nohami, rukami a vtedy som nemala fakt tie informácie, o ktorých som aj predtým hovorila, že je dobré mať kvalitný zdroj informácií, ktorým môžeme veriť, na ktoré sa môžeme spoľahnúť, tak v podstate ja som si tými zelenými smoothies skôr ubližovala, ako som si dobre robila. A to preto, že to smoothies organizmus dokáže ochladzovať vnútorne a ja ten pocit tých studených nôh a rúk som mala ešte väčší. Čiže zelené smoothies nebola moja cesta. Zaradila som do svojho jedálnička šaláty v rôznych podobách, ale mne to moc tiež nechutilo a potom probiotika. Nič nezabralo tak, ako keď som vlastne stretla alebo dostala sa k informácii o komplexnej funkčnej vláknine, ktorú som teda objavila a je to vláknina vo podobe tekutého výživového doplnku, ktorý sa volá Fiber. Odtedy sa Fiber stal každodenným mojím pomocníkom a ja vám teda rada zazdielam aj skrátke jeho zloženie, pretože mňa zaujalo, že obsahuje 4 druhy rozpustnej vlákniny, ktorá má pomalú fermentáciu. To znamená, že naozaj je tu odbúraný ten proces alebo ten problém, že by sme mali nafúknuté brúško, že by sme z tejto vlákniny mali zvýšené plynnatosť alebo nejaké takéto tráviace prejavy. Čiže obsahuje akaciovú vlákninu, obsahuje sunfiber, obsahuje astragín. To je taká patentovaná zložka, látka, ktorá dokáže zvyšovať strebateľnosť živín v našom tráviacom trakte až o 60%, čo je fantastické, pretože
Pokiaľ papáme kvalitné veci, staráme sa kvalitnými výživovými doplnkami o to, aby sme si do tela doplnili to, čo si myslíme, že nám chýba, tak je veľmi dobré, aby sme mali aj dobré vstrebávanie z tých živín, aby to našim traviacím traktom iba neprešlo a nevylúčilo sa to von. No a štvrtá zložka, tá ma úplne že dostala. Je to Boswellia serrata a možno ste sa s touto zložkou alebo s touto živicou zo stromu Boswellia serrata stretli aj vy. Mňa na tom veľmi zaujalo, že hoci pijem vlákninu, tak vďaka tejto zložke má vláknina aj fantastický protizápalový účinok. A že je veľmi nápomocná aj pri bolestiach klbov. Od vlákniny by som to absolútne nikdy neočakávala, možno som bola taká nevedomá, možno som sa potrebovala viacej navzdelávať, aby som k tejto informácii prišla, ale ako budem rozprávať o ďalších účinkoch tejto vlákniny Fiber a Boswellie serraty, ktorý sa volá aj kadidlovník, tak vy uvidíte, že dokáže riešiť alebo zmierňovať problémy, ktoré nás ženy v menopauze extrémne trápia. Možno s kadidlovníkom ste sa už stretli skôr ako s výrazom Boswellia serrata, pretože to kadidlo, ono je už 5000 rokov staré, používali ho Indovia, používali ho v tradičnej čínskej medicíne. Je známe ako jeden z 3 darov, ktorý venovali pri narodení Ježišovi, 3 králi, hej. Čiže obsahuje veľmi zvláštne a vzácne zložky, ktoré vplývajú aj na to, že nám dokáže zlepšovať pohyblivosť klbov a znižovať bolesti a opuchy klbov, pokiaľ trpíme artritídou. To je veľmi závažný fakt, pretože my si dávame do poriadku trávenie a okrem toho nám tie zložky dobre vplývajú aj napríklad pri odstráňovaní prejavov artritídy. Takisto reumatoidná artritida je veľmi časté závažné ochorenie klbov, ktoré postihuje, môžem povedať, a určite máte s tým skúsenosť, že všetky vekové kategórie, avšak my, ženy, pred menopauzou sme týmto ochorením najviac ohrozené. Takže pre nás ten fiber je úplne že geniálny. No a ďalším účinkom kadidlovníka patrí aj to, že dokáže potlačať zápalové črevné ochorenia, čiže je to fantastická zložka pri takých ťažkých diagnózach, ako je ulcerózna kolitída alebo Crohnova choroba. Môže taktiež zohrávať úlohu aj pri liečbe astmy. V živote by ma to napríklad nenapadlo. Neviem, ako ste na tom vy. Skúste mi napísať pod toto video alebo do komentára, že ako sa na to využitie jedného produktu vlákniny Fiber pozeráte vy samotné. Aká perspektíva sa pred vami otvára vlastne na základe informácií, ktoré vám tu ja sa snažím odozdať. No a dostávame sa aj k srdcovo-cievnemu systému. Veľa žien má v tomto období práve problémy s tým, že im začína vyskakovať hypertenzia a naozaj tieto ženy, pokiaľ nemajú zaručené dobré informácie, tak ich lekári nadstavia na celoživotné užívanie liekov na vysoký krvný tlak. Ja viem, niekedy sa tým liekom nedá vyhnúť, ale môj názor je taký, že skúsme vyskúšať a poradiť si aj alternatívou. Pokiaľ nám bude napomocná, tak alternatívne produkty nemajú vedľajšie účinky, pokiaľ sú kvalitné, ale liečia telo aj komplexne, ako vidíte napríklad pri vláknine Fiber. No a ďalšou takou zvláštnou alebo výhodnou vlastnosťou kadidlovníka je, že dokáže znižovať aj hladinu cholesterolu v krvi. A veľmi dôležitý číselný údaj je, že až 48% dokáže znižiť cholesterol v krvi a zabraňuje ukladaniu lipidov na steny tepien. S týmito lipidmi
má, poviem, že 95% žien, ale aj mužov problémy už v tom veku 45 plus, takmer každý má zvýšené lipidy namerané na prístroji, ktorým meráme kvalitu zdravia človeka. Je to kvantový rezonančný magnetický analyzátor. Dovolím si povedať aj v tejto súvislosti, že toto, o čom tu rozprávam, tak ten prístroj všetko nameria a nameria to veľmi presne. Takže pokiaľ by u niekoho bol aj taký nejaký chtíč alebo túžba nechať sa premerať, aj v tejto oblasti si vieme povedať viacej cez online, cez Zoom, a potom, keď vám to bude dávať zmysel, tak môžeme ísť aj na osobné stretnutia a osobné meranie. Okrem iného a toho, čo som už teda spomínala, kadidlovník má silné antioxidačné účinky. Vy viete, že do svojho tela dostávame veľké množstvo oxidantov, ktoré nerobia v našom organizme dobrú robotu, skôr nám to telo poškodzujú, urychľujú nám starnutie, spôsobujú nám rôzne civilizačné ochorenia, a tieto antioxidanty, ktoré do tela vieme dostať, sú pre naše zdravie veľmi blahodárne. Taktiež priaznivo vplyvá aj na našu pleť. Vyhľadzuje drobné vrásky, navracia pleti pružnosť, elasticitu a redukuje produkciu kožného mazu. Takže okrem toho, že môžeme využiť veľmi kvalitné organické kozmetické produkty, tak vieme pomôcť kvalite našej pokožky a pleti taktiež aj tým, že budeme piť kvalitnú vlákninu. No a okrem iného má schopnosť chrániť naše mozgové bunky. A tu by som sa tiež rada zastavila, pretože prístroj, na ktorom meriame ľudí, tak ukazuje mnohým ľuďom, že sa im znižuje kapacita pamäte. A nie je to presne iba o tej pamäti, ale je to presne o kondícii nášho tráviaceho traktu, pretože náš tráviaci trakt, do ktorého patrí žalúdok, tenké hrubé črevo, v podstate tvorí jednu priamu os a líniu prepojenie s našim mozgom. Takže častokrát, keď ľudia, ktorí majú zníženú pamäť, si dajú do poriadku tráviaci trakt, tak aj tá kondícia pamäte sa im zvýši a sú na tom oveľa lepšie. No a niekedy je menej viac, takže je potrebné povedať, že okrem iného naša vláknina Fiber, ako ju vidíte na tomto slajde, má dve podoby. Jednou podobou je tekutá forma vlákniny, ukrytá alebo uskladnená vo fľaši. Druhou je taká prášková forma vlákniny, ktorá sa môže teda dávať aj do našich jedál, vôbec teda nepodlieha nejakým zmenám kvality pri teplotnej úprave potravín. A je dôležité povedať, že naše druhy vlákniny neobsahujú žiaden lepok, neobsahujú pridané umelé arómy, ani žiadne vône, ani umelé plnivá a sladidlá, a sú bez akýchkoľvek konzervantov a bez geneticky modifikovaných organizmov. Takže naša vláknina Fiber nemá žiadnu prekažku na ceste v ľudskom tráviacom trakte, čo by zabranilo jej strebávaniu a tej účinnosti. No a ešte veľmi dôležitý údaj je, že je vhodná aj pre vegetariánov, aj pre vegánov. Tu vidíte dve formy vlákniny, takže aj mladá žena spracováva vlákninu práškovú pri tepelnej úprave a teda na kvalite ani účinnosti táto vláknina nestráca. Je potrebné povedať, že vláknina je veľká kamarátka s vodou, s čistou formou, zdravou formou vody, a ona vlastne tú vodu potrebuje na to, aby v tráviacom trakte presne zaúčinkovala, strebala sa a zapôsobila tak, ako má. Pretože keby sme pili menšie množstvo vody, tak by sme si mohli spôsobiť aj zápchu, čo teda by bol taký nepríjemný vedľajší produkt konzumácie vlákniny. Takže nezabúdajte, pokiaľ siahnete po vláknine Fiber, vždy ju zapiť dostatočným množstvom vody, a taká denná dávka odporúčaná tejto vlákniny tekutej je 25 až 50
ml a dá sa kombinovať aj teda s práškovou formou vlákniny. Je dôležité a musím povedať, že pokiaľ užívate nejaké lieky, tak najmenej 1 hodinu pred užitím lieku treba konzumovať vlákninu, alebo potom 2 hodiny, teda po konzumácii vlákniny treba užívať liek, tak aby sme to uviedli na správnu mieru. Ešte by som spomenula naše deti, ktoré taktiež častokrát trpia aj zápchov, aj rôznymi traviacimi problémami. Takže detičky mladšie ako 12 rokov určite užívanie vlákniny treba odkomunikovať s lekárom. No a deti nad 12 rokov môžu vlákninu užívať, ale práve túto práškovú, ktorú dievčatko drží teda škatulku v ruke, tá je vhodná pre deti, ktoré sú mladšie ako 18 rokov. No a sme skoro v závere mojej prezentácie. Je tu otázka, prečo sa vlastne máme starať o svoje zdravie? Prečo by sme sa mali vedome zaujímať o to, aby sme si to zdravie uchovali čo najdlhšie? Všetci, verím tomu, že všetci chceme byť pekní, krásni a chceme byť vitálni. Chceme mať dostatok energie a samozrejme aj v tomto životnom období potrebujeme mať určitú produktivitu, potrebujeme mať dostatok zdravia, síl, energie na to, aby sme mohli tráviť čas so svojimi vnúčatkami, ale aby sme si hlavne dopriali dlhý a zdravý život, aby sme si vedeli aj toto obdobie života vychutnať takej plnej sile a kondícii. Proste zodpovedne sa starať o zdravie sa v každom veku oplatí. A ja mám v závere mojej prezentácie pre vás 3 ponuky. Tá prvá ponuka sa týka toho, že ako účastníčky tohoto webinára, alebo ak sa vám záznam z webinára dostal cez niekoho k vám, tak máte u mňa možnosť 15-minútovej konzultácie zdarma. Porozprávate, čo vás trápi, budeme hľadať riešenie a verím, že ho aj nájdeme. Druhou formou alebo formou ponuky, ak vás táto vláknina Fiber oslovila, je, že si ju môžete kúpiť za maloobchodnú cenu. A treťou takou najvýhodnejšou ponukou je, že si môžete tento produkt kúpiť s 15% zľavou. Určite by vás zaujímalo, ako sa k tomu zľavnenému Fiberu dostanete. Tak ja pod toto video umiestním 2 linky. Jeden link bude nákupný link, za ktorý teda môžete vyskúšať vlákninu za plnú cenu si ju zabezpečiť, alebo druhý bude link taký pozývací do spoločenstva Duolife, kde si vlastne vo svojej vlastnej kancelárii a vo svojom vlastnom obchode môžete svoj prvý produkt Duolife, ktorý bude určite Fiber, kúpiť a zabezpečiť s 15% zľavou. Čo vám viem v závere webinára slúbiť, že vám pomôžem osobne, čiže buď na osobnom stretnutí alebo formou Zoomovej konzultácie alebo telefonátu. Vyberieme tie správne formy produktu, nakombinujeme podľa toho, aké máte problémy, čo si chcete riešiť. No a pokiaľ ma budete informovať, tak spolu s vami budem sledovať aj vaše výsledky, ktoré určite dosiahnete. Ja vám v tejto časti ďakujem za váš čas, za vašu pozornosť. Ďakujem vám za to, že sa máte natoľko radi, že ste si urobili priestor na to, aby ste si tieto informácie vypočuli a verím, že teda padnú na úrodnú pôdu a že vám zabezpečia taký výsledok, ktorý očakávate. Prajem vám ešte pekný zvyšok dňa. Ďakujem pekne, Danuška. Pozdravujem vás. Ahojte. Ahoj. Ahojte, papa. Bolo to bomba bombová. Bomba. Ahojte. Vydrž chvíľočku. Áno? Či som to nepustila?